have to let the whole world know that you're gonna be alright. So come on, give it up, get into your rhythm. No need for you to be stressed. So come on, give it up, get into your system. Je to spárované. Už to zase začína, už sa ma opäť nezbavíte. Celý deň vám budem liesť na nervy. Žiaľ Bohu, alebo chvála Bohu, je to tak. Teší ma, pozdravujem v prvom rade a hlavne všetkých organizátorov, dievčatá, chlapci, stánkári, bufetári, kávičkári, oblekári, detský zámok a všetci, ktorí ste tu. A samozrejme nezabudám na IRS, pretože Dáška a partia ich líbe ich. Aj napriek tomu večernému filmu pre dospelých, ktorý budeme točiť, podľa toho, kto vyhrá. My už vieme, o čom sa bavíme. No a teraz taká jedna, že znamená, že máme nejaký oznám, takže prvý oznám hľadáme pána s číslom 116, Michal Kantor. Ak sa to nachádza pán Kantor, v podstate pomaly taký, že učiteľ, Michal, tak poprosíme k registrácii. Ďakujem veľmi pekne na registrácii čakáme pána s číslom 116, Michal Kantor. Veľká vďaka a ideme točiť ďalej, tak sa usmievajte, nikdy neviete, kedy vás natočíme.